On chodí v polane, poďme sa pozrieť. Áno, na. Výborne, Janko. To je úžasné, ako mu to ide. Janko, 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 si dobrý. Pozrite, už je skoro v strede. Fakt. Janko, ideš! Oj! Vidíte? Keď sa chce, všetko sa dá. Janko, a kde si sa to naučil? No, v meste u cirkusantov. A môžeme prísť ešte niekedy a inokedy sa pozrieť? No, ak chcete, tak kľudne príďte zajtra. Výborne! Jano, čo tu robíš? Poď robiť na pole!